deň, toto krátke video by som rada venovala všetkým Slovanom. Je jedno, či len začínate, alebo s tomu venujete 7 rokov, ste mladí alebo starí. Všetci máme jedno spoločné. A to je láska k našemu pôvodu a k našim predkom. Vy, čo sa označujete za Slovanov, viete, o čom hovorím. Cítite to vo svojom vnútri a vo svojom srdci. Cítite ten oheň a tú lásku, ktoré vás naplňajú a dávajú vám silu a chuť do života. Sme síce silná a hrdá rasa, ale to nič neznamená, nie je to podstatné, pokiaľ sa nevieme nájsť. Je nás veľa a viac ako si myslíte, ale nevidíme sa. Sama som bola tá, ktorá nevedela nájsť ostatných. Chcela som spoznať ľudí ako som ja, aby som v tom nebola sama a mohla svoju lásku zdieľať spolu s ostatnými. Tápala som v tme a nevidela som ani kúsok svetla. Je veľa skupín a organizácií zaoberajúcich sa slovanstvom, ale ani o jednej z nich som nevedela. Hľadala som napríklad aj udalosti, napríklad vatry alebo oslavy bohov, kde by boli ľudia ako ja, ale taktiež som nič nenašla. A viem, že takých ľudí ako som ja je tu veľa. Práve preto som urobila toto video. Možno vďaka nemu, vy, čo hľadáte to samé, čo ja, nebudete musieť prejsť tou trnistou cestou a nájdete svoje miesto medzi nami. Dávam vám to, čo som ja nemala. A to je svetlo v tme a pomocnú ruku na cestu za ním. Práve preto chcem touto cestou požiadať všetky organizácie a skupiny, ako aj jednotlivcov Slovanov, spojme sa a tvorme si krajšiu budúcnosť spolu ako celok. Ak patríte k nám, napíšte mi na stránke Slovanskí Slovania. Najbližšie sa vidíme v Nitre 30. júna na slovanskej konferencii alebo 8. júla na Morave na oslavách Boha Kupalu. Nech vás bohovia sprevádzajú.